Nachádzame sa v objekte v Trnave, ktorý je aktuálne na predaj cez našu kanceláriu a sú to obchodné priestory na prízemí a obytné podlažie, vlastne celé podkrove je obytné. Zastávaná plocha je 180 m2 a užitková plocha prízemia je 150 m2, 149 presne. Celý objekt je po kompletnej rekonštrukcii. Tá rekonštrukcia je úplne tesne ukončená, možno mesiac dozadu. Ešte tu nebol žiadny nájomca a nebola tu žiadna predajňa. A ideálna poloha tejto budovy je práve tá, že sa nachádza na križovatke práve ešte pred železničným predcestím. Takže frekvencia aut a dostupnosť zákazníkov nie je absolútne žiadny problém. V obchodných priestoroch sa nachádza výklad, je to krásne presvetlené celé, nachádza sa tu aj kancelária. No a takto v kancelárii si môžete šéfovať. Teraz sa nachádzame na tom spomínanom podkroví. Nie je tu absolútne žiadna priečka, pretože aby si to budúci majiteľ prispôsobil podľa seba. Ak ste šéf a majiteľ nejakej firmy a hľadáte pre svoj podnikateľský alebo biznisový rast ideálne priestory, tak toto je ideálna voľba pre vás. Ak ste z Trnavy alebo z okolia, budem veľmi rád, ak ma kontaktujete a príďte si pozrieť tieto priestory osobne. Veľmi rád vás nimi prevediem.